a prosím vás, vytlieskajte Miško Červeňa. Miško Červeňa má 12 rokov, prišiel k nám z trenčianskych Stankoviec, takže z našeho trenčianskeho kraja. A prišiel s babkou, babka si tu. Babka dole, povzbudzuje krásne. Dobre, takže veľká pochvála, že takto podporuje Miška. No a ja môžem ešte pochváliť, že na Mijave na súťaži vyhral prvé miesto. Takže veľmi šikové. A dnes vo Svierekci má veľkú premiéru, takže on ide prvýkrát, tak sa teší na vás a zahrávam pekné pesničky, nech sa páči.